Tieto kamenné gule sú staré 5000 rokov a stále predstavujú záhadu. Pochádzajú zo Škótska. Sú malé, no dokonale opracované. Niektoré vzory sú také presné, že by v tej dobe nemali existovať. Nikto nevie, na čo slúžili. A keď sa ich pokúsili znovu vyrobiť z rovnakého materiálu, zlyhali. Kto ich teda vytvoril a ako? Jedna z teórií hovorí, že slúžili pri presúvaní megalitických blokov. Mnohé z nájdených gúľ majú takmer identický priemer 7 cm s odchýlkou len 1 mm. Takáto presnosť naznačuje, že mohli byť navrhnuté na spoločné fungovanie, napríklad ako ložiská. Miesta nálezov v Aberdeenshire sa často prekrývajú s polohou veľkých kamenných kruhov. Tu naráža teória na hlavnú kritiku. Ak by gule slúžili len ako ložiská, bolo by logickejšie nechať ich hladké. Ich výroba by bola jednoduchšia, rýchlejšia a zároveň by mali vyššiu pevnosť. Čo myslíš, na čo skutočne slúžili?